představil členy svého kabinetu Národní radě Slovenské republiky. Nový premiér v projevu vyzval parlament ke spolupráci a odmítl snahy o změnu výsledků parlamentních voleb. Všetkým poslancom oznámil, že včera ponúkol prezidentovi Michalovi Kováčovi zmierenie a táto ponuka platí aj pre opozičných členov parlamentu. Už dnes ráno však podpredseda vlády a minister financií Sergej Kozlík pozastavil predkolo kuponovej privatizácie. Vzťahy medzi Českou a Slovenskou republikou označil za vzťahy mimoriadnej dôležitosti a vyjadril sa aj k možnej revízii zmluv medzi týmito dvomi štátmi. Revízia zmluv nie v tom zmysle, že by mali byť odmietnuté, ale v tom zmysle, že by mali byť zdokonalené. Naša spolupráca pokročila o 2 roky ďalej. Vyskúšali sme všetko, čo je dobré v colnej únii. Vyskúšali sme mnoho nových momentov v platobnom styku. Sme preto za to, aby sa niektoré z týchto prvkov prehodnotili, ale k lepšiemu. Sú ešte nejaké nezrovnalosti v majetkovom vyporiadaní medzi Českou republikou a Slovenskom? Sú, ale tie s celkovým objemom predstavujú tak 3%. 97% je vyporiadaných už dávno. K otázke vôle Slovenska vstúpiť do Európskej únie a Severoatlantickej aliancie povedal. Predseda strany robotníkov alebo združenia robotníkov povedala si toto, že ak rozhodnú občania Slovenska o tomto v referende, tak rozhodne sa k tomuto pripoja. Čiže nakoniec konečné rozhodnutie bude tam postoje politických stran a jednotlivých osôb možno vytrhávať z kontextu. Ale vláda je síce podporovaná stranami, ale má svoj vlastný program a bude sa ním riadiť. Včera sa Vladimír Mečiar vyjadril za zrušenie lustračného zákona a tak sa v najbližších dňoch alebo týždňoch dá očakávať, že slovenský parlament takýto zákon príjme. Eugen Korda pre televíziu Nová Bratislava.